No, it's completely untrue. I was asked that earlier. It really isn't true. No. Jekyll Island. Pochádza z mega rodiny, o ktorej sa rozpráva, že ovláda celý finančný systém. Asi má informácie z prvej ruky, asi vie, čo sa spraví a čo sa stane s eurom. Vykladám si ho tak, že euro je politická bublina, ktorá praskne a príde veľká menová reforma. Ja predpokladám, že každý štát sa vráti ku svojej mene, bude menová reforma, odborníci predpokladajú Slovensku 30% dole z hodnoty, momentálnej hodnoty. Zoberme si 90. roky, nie je to tak dávno, pri rozpade Československa. Hneď ten deň Slovenská republika devolvovala slovenskú menu o 30%. Slováci prišli o 30% hodnoty svojho majetku. Ja doporučujem si dávať pozor na svoje peniaze, dať to do komodít, ktoré majú svetovú menu, ako diamanty. 3 billion years ago, an everlasting value was created by nature. This is the only true measure of your investments. Now, only you can decide. Diamant je jediná komodita, ktorá je konzervatívna, neustálým nárastom a nikdy nestratil na hodnote. Euro je politická mena. Odjakži boli všetky komodity viazané na svetovú menu a to tým je dolár. Hovorím o vážnych komoditách, ako je zlato, striebro, vážne komodity a diamant k tejto určite patrí. Odborníci potvrdili, že dolár bude ešte svetovou menou minimálne 50 rokov. Diamant ostane vždy tou hodnotou, tou takou konzervou na peniaze, to znamená vždy má tú svetovú cenu, takže keď spadne nejaká mena daného štátu, dolár je vždy v svetovej mene, takže tam ostane to koncentrované bohatstvo. Celé euro pláva na vode, nemá pevný základ, to znamená ako investorom a ľuďom doporučujem bezpečné investície. Majiteľ investičného diamanta, ten je úplne v kľude, má tú najbezpečnejšiu investíciu, aká momentálne v tejto dobe existuje.